Takže, dobrý deň. Vítam vás u dnešného tutoriálu, jak dať preč rod z mobilu, unrotnúci. Takže musíte mať stiahnuté, čo som vám vtedy v predošlom videu ukazoval, Framaroot. Takže, keď to máte, tak klikneme na Framaroot a tu máte Unroot a dáte Gandalf. Jenže mi to nejde, ja mám ináka diara, nevadí. Ale bo mne toto nikdy nešlo Framaroot, ja mám ináka diara, ale nevadí. Dáte podľa toho a dáte Gandalf alebo Aragorn, podľa toho jak chcete. Tí, čo si pozerali moje video a tam dávali, že Gandalf, tak Gandalf nech si dajú. To bude všechno. Takže, to je krátky let's play, nie let's play, krátky tutoriál, som sa pomýlil, ale to čo už, Takže, už nič, Teda máte unrotné a tým pádom, keď budete vedieť, či vám to odrotlo, máte super úser alebo super SO, nebudete tam už mať. Takže, ak to nepôjde, tak si stiahnete Clean Master a tam si to správa aplikácia a tam si to odinštalujete. Takže ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa u ďalšieho tutoriálu. Ešte neviem akého, ale porozmýšľam a keď vám niečo napadne alebo tak, dám nové video. Tak, v ďalšom dielu.